páni, dovolte mi ešte pred tým, ako prejdeme k slávnostnému aktu podpisu koaličnej dohody, požiadať vás práve z dôvodu dnešných bezprecedentných útokov v Bruseli a všetkých obetí o minútu ticha. Ďakujem. Máte predstavu, čo by mala Európa spraviť, aby sa dokázala brániť? No to ma hneď prešiel úsmev, lebo keď som videl, že vraj už 32 mŕtvych je, tak ako ja som volal s kamarátom, ktorý je v Bruseli zavretý v hoteli a mám z toho zimovriavky, pretože keď si predstavíte aj tie udalosti, ktoré vlastne sa diali v Paríži, tak ako sranda to nie je. Uvedomme si, že nás čaká predsedníctvo Rady Európskej únie. No ja som pozeral aj niektoré mediálne výstupy západných televízií, že keď videli teda, že aj u nás poslanci chodia so zbraniami do parlamentu, to nám určite nepomôže a preto si myslím, že aj pohovor s predsedami poslaneckých klubov bude na mieste. Ale máte ministra obrany, máte predstavu, čo by mala Európa urobiť, ako sa ochrániť? To strašne z toho spodku. Ako sa ochrániť? Viete čo, tak určite on predstaví svoju koncepciu, majte sa. Určite by nemala šíriť hystériu proti nejakú kolektívnu vinu, to je jedna vec, ale na druhej strane treba si uvedomiť, že nejaké opatrenia proti fundamentalistom náboženským treba príjmať, ale aj potom proti druhej strane, a to znamená neonacistom a pravicovým extrémistom. Pán Sulík navrhuje uzavrieť hranice Európskej únie. Proste proti pravicovým extrémistom. A mala by Európa zatvoriť hranice? Určite nie. Mala by zatvoriť pravicovým extrémistom. Dnešný významný akt, ktorý by inak mohol vyzerať podstatne slávnostnejšie a radosnejšie, sa koná v tieni mimoriadne závažných tragických udalostí. Ako predseda vlády chcem povedať, že prejavujem plnú solidaritu môjmu kolegovi belgickému premiérovi. Ako občan Slovenskej republiky prejavujem solidaritu všetkým občanom Belgicka. A ako človek chcem prejaviť solidaritu všetkým tým, ktorí prišli po svojich príbuzných priateľov a želám samozrejme všetkým tým, ktorí sú zranení, aby skoro boli zdraví. Mám aj obavu, či dokážu demokratické režimy, ktoré sú typické svojou politickou korektnosťou, reagovať na podobné javy. Aj preto mám pevné presvedčenie, že to, čo dnes robíme, je správne, lebo len silné demokratické inštitúty, silné, stabilné vlády sú schopné demokratickými metódami reagovať na terorizmus a jeho prejavy, ako sme dnes mali možnosť vidieť aj v Belgicku. A chceme, dámy a páni, aby sa Slovensku ďalej darilo. Hospodársky, sociálne a finančne. Potrebujeme elementárnu bezpečnosť a kľud krajiny. Preto si želám, aby okrem programových priorít, na ktorých sme sa zhodli, to bola práve bezpečnosť Slovenskej republiky a bezpečnosť našich občanov, ktorá je základom ďalšieho kľudného vývoja Slovenska.